Sobotný program odštartovala súťaž vo varení guláša, ktorá patrí k najobľúbenejším častiam festivalu. Vôňa kotlíkov sa niesla celým areálom a návštevníci mali možnosť ochutnať rôzne variácie tejto lahôdky. My sme skupina, ktorá zastupuje komposesora Divinka, to je lesné spoločenstvo, ktoré sa tu stará o tie lesy, ktoré vidíte, sú nádherné. Varíme guláš z hovädzieho mäska samozrejme, zemiaky, všetko k tomu, čo to patrí. A tento rok chceme byť prvý, ako každý rok. Keď sa to nepodarí, nič sa nedeje, ale môžeme byť. Sme polovnícka spoločnosť Javorník Kamarové. Sme polovnícka spoločnosť, ktorá poluje na pozemkoch revírov Divinka, Marček, Svederník, Lúky, Keblov. Tradične od začiatku sa zúčastňujeme tohto podujatia. Predpokladám, že je to asi 5. alebo 6. ročník. Vždy varíme z diviny, tentokrát je to z jelenia, takže veríme, že urobíme naozaj chutný guláš. Všetkých vás pozývame a tešíme sa na návštevu nášho stánku. Sme tu prvýkrát na tejto súťaži, sponzorujeme sa sami. Dúfam, že nám vyjde guláš dobrý, chutný, že bude ostatným chutiť. A keď sa neumiestnime na nejakých popredných priečkách, sme radi, že sa aspoň zúčastníme tejto súťaže a budeme vedieť do budúcnosti, čo ďalej. My sme tu už 4. rok, vždy varíme guláš niekto iný a ten, kto nevarí, tak dúfa, že nevyhrá ten druhý. Guláš si sponzorujeme sami, aj keď som starostovi hovoril, či nás nezasponzoruje, ale ešte nám to neprešlo. Radi tu chodíme. Zatiaľ sme skončili vždy 4., tak dúfam, že teraz budeme na bedni a domov si odvezieme nejakú peknú vecnú cenu. Zúčastňujeme sa 5. ročníka súťaže za Urbar, ako vo varení gulášu. Sme spokojní, už sme aj vyhrali, boli sme niekedy aj prví. No teraz toho roku sme traja len, ale my sme tu aj dve dôchodkyne, ktoré piekli na hodový stôl, takže všetko ide OK. Sponzoruje nás Urbar a lesomajitelia z Lalinok, združenie, takže dúfam, že guláš bude dobrý, bude vám chutnať, bude dobrý, hádam. V prvom rade sa chcem poďakovať starostovi, že takúto akciu vlastne aj urobil. No a my sme tu už prakticky 3. ročník, my ako skupina. No a varíme hovädzí a držkový guláš. Minulý rok sme sa umiestnili na 3. mieste, tak tento rok by sme chceli ísť trošku vyššie, jak sa podarí, no uvidíme. My sa sponzorujeme sami, sme jedna partia, sa rozdelíme a ideme. Ono prakticky sa nám to vráti vždycky skoro, takže je to v pohode. Musíme sa poďakovať starostovi, ako každý rok to robí. Zúčastňujeme sa pravidelne, každý rok. Sem tam sme niečo vyhrali. 2-krát 2. miesto, konečne už sme mohli aj prvé. A uvidíme. Náš názov Los Somikos, už sme zmenili niekoľkokrát názov, ale skončili sme pri takomto mexickom štýle, takže uvidíme. Guláš varíme z hovädziny, ako každý rok. Dávame tam štandardné domáce suroviny a týmto by sme všetkých pozvať na super guláš. Prídite, nebudete ľutovať.
tretí rok vlastne za sebou robíme vegánsky guláš. I keď minulý rok bol, tuším, výluka, ale bude to táto tradícia pokračovať samozrejme. A chceme ako hasiči hlavne ľuďom povedať, že sme tu pre nich, že preto to robíme a jasné, že varíme so srdcom a to je tá hlavná ingrediencia, ktorú do toho dávame. To je to najlepšie. Ako ste už videli, máme tu už 3 guláše, jeden je vegánsky. Tu sa nachádza držkový guláš, ktorý sa pripravuje a tu hovädzí. O tom je takisto aj takú reč. Ako chcem povedať, ako každý rok sa tu zúčastňujeme, toto všetko robíme aj pre ľudí, aby sa mali rádi, aby tu radi chodili. My sa tešíme, že sú tu a všetko, čo robíme, robíme vlastne pre vás, pre ľudí, aby ste boli vy spokojní. Keď ste vy spokojní, sme spokojní aj my. Zúčastňujem sa 2. ročníka gulášu v Divinke. Prvý ročník sme ho s prehľadom vyhrali. Teraz čakáme nejaký ten väčší tlak z obecenstva ľudí a dúfam, že sa Lukáš posnaží, aby sme ho vyhrali znova. Máme hoväd. Päťčlenná porota vyberala z 13 vzoriek. Áno, nebojte sa. Doma som nevaral. Keď my pozeráme, aby sme videli, ako sa... Toto bude prvé miesto, určite. Lebo toto vieme, či je. A nevieme, či je. A to je mäsový. Hovedzina. Áno. A vydajú sa? Je vegánsky, áno. Áno, to vyznáte. Je tam pazura, sojové mäso, zemiačky a samozrejme ako základ. A už máte čistielka? Ešte nemáte čistielka, máte už. Ešte raz na pán Bože, že to pokojne. Nedávaj mi málo. Čo robíš to? Vyplachne si túto, hej? A od 1 na 5. Jednotka je najlepšia, hej? Mali sme nejaké kritéria určené, ktoré sme sa snažili ohodnotiť. Patrila tam napríklad farba, štiplavosť, kvalita mäsa, celková chuť alebo dojem, hustota, takže riadili sme sa nejakými kritériami, ale nakoniec aj tak rozhodla ten celkový pocit, aký sme z toho konkrétneho gulášu mali. A musím povedať, že viac menej sme sa na tom poradí jednohlasne zhodli, že neboli tam nejaké trenice medzi nami alebo nejaké veľké rozdiely v tom hodnotení, ale bolo to také viac menej jednohlasné. Že nemali ste si všetky chutiť guláš, ale naozaj ste vedeli vybrať z toho to, čo vaše chutové bunky oslovilo najviac. Áno, snažili sme sa vybrať ten najlepší guláš, ale musím povedať, že všetky guláše boli dobré, nebolo tam nič také, čo by sme si povedali, že by si ho niekto z nás nedal. Takže ďakujeme, že sme mali túto možnosť. A nebojte sa variť ďalej. Varíte super všetci, takže tešíme sa zase, čo nám o rok navaríte. Poďme teraz už na samotné vyhlasovanie. Ja tu mám výsledkovú listinu.
tretie miesto získava tým, ktorý varil ale viac gulášov. Tak milá porota, povedzte mi, že ktorý z tých troch vám tak chutil najviac? Ktorý to bol? No, bol to ten, ktorý uvarili hasiči Divinka, to už vieme, lebo varili 3 guláše a bol to, nebol to ten vegánsky, ale bol to ten klasický guláš, ten mesový. Takže hovedzí guláš od hasičov z Divinky získala tretie miesto. Gratulujeme, poprosíme zástupcu hasičov, aby prišiel sem na pódium. Vidíte, mali niečo hasiť. Takže získavate jednu varešku, sadu nožov. A samozrejme gratuláciu od členov poroty. Gratulujeme. Porodcovia hovoria, že sa dobre najedli, veľmi im chutilo. Zostaňte prosím ešte na pódiu, aby sme potom mohli urobiť aj nejakú spoločnú fotku. Ideme na druhé miesto. Divina Horný koniec. Tak nakoniec sme prišli na to, kto je ten víťaz, áno, Divina Horný koniec. To je taký oficiálny názov tohto týmu. Od predsedkyne poroty Karin Holešovej získavate gratulácie, kňažky, taktiež aj pomyslené žezlo gulášovské, a síce varešky, a čiže sady nožov. Váš guláš pomyslel na druhom mieste. A predtým, ako vyhlásime, kto je absolútnym víťazom, tak poprosím našich technikov aj o fanfári. Prvé miesto na 11. ročníku staroslovanskej Divinky vo varení gulášu získavajú chalani z Hornej ulice. Guláše. Poprosím aj zástupcov ostatných tímov, teda Vrcielky, Kombusovská, Polnická spoločnosť, Javorní, Čarové, Oškretovko, Ubarlajno, Los Sonikov a tiež OŠK Divinka Lajno, aby ste si prišli. Gratulujeme víťazom. Ostatným zúčastneným, pretože nikto nie je porazený. Naozaj všetci ste sa so cťou zúčastnili tejto súťaže vo varení gulášu a už teraz sa nám zbiehajú slinky na ten ďalší ročník. Budú sa spoločná fotka, aby bolo vidno ocenení. To takí väčší chlapci. Poďte aj porota všetci. Poďte aj porota, fotka. Všetci zúčastnení. Najviac chutil guláš, ktorý navarili chalani z Divinky z Hornej ulice, potom to bol guláš od chalanov z Diviny, Horný koniec a na 3. mieste to bol klasický hovedzí guláš od hasičov z Divinky. Víťazom srdečne blahoželáme a ďakujeme všetkým súťažiacim, ktorí svojou šikovnosťou a dobrou náladou prispeli k skvelej atmosfére.